Čo ak by si mohla opraviť všetko sám, sama? Ukážem ti, ako na to s touto súpravou. Dneska ti predstavím súpravu elektrická vrtačka plus ručné náradie 111. Je to tvoj nový najlepší kamoš do domácnosti aj do roboty. Všetko v jednom kufri. Vrtačka, kliešte, kladivo, proste všetko. Zavesenie obrazu, žiadny problém. Vrtanie do steny, easy peasy. A s 2 batériami ti energia nikdy nedôjde. Nabíjaš jednu, makáš s druhou, dokonca aj tester na elektrický prúd. Buď v bezpečí, kámo. Kamoška Majka píše, konečne nemusím otravovať chlapa, všetko si opravím sama. A Jano hovorí, už žiadne behanie po náradie, všetko mám po ruke. Tak čo, ideš do toho, klikaj na odkaz a objednávaj. Už žiadne výhovorky, že nemáš náradie. Urob si sám, domáci majster, vrtacka.